Pripravil pre deti z detského domova dopoludnie plné zábavy, súťaží a prekvapení. Na cvičisku pod Strelnicou sa takto stretli už 9. krát. Ani na jednom ročníku tohto podujatia nebolo pekné počasie. Aj v sobotu, 19. júna, bolo pod mrakom. Organizátorov to však neodradilo. Tento kinologický klub začal vlastne túto akciu s tým, že si myslíme, že deti z detského domova majú okrem materiálnych problémov aj v prvom rade problém, že ľudia nejavia záujem o tieto deti. Nemyslím rodičov, ale myslím hlavne širokú verejnosť. Z toho dôvodu vlastne náš kinologický klub pristúpil ku tomu, že robíme takéto stretnutia každý rok pre deti z detských domov a vlastne snažíme sa im spraviť voľaké ukážky s obsíkmi, voľaké súťaže a takisto detičky od nás dostávajú na konci voľaké darčeky. Deti sa oboznámili so základnými pomôckami výcviku psov a nechýbali ani tie, ktoré používajú policajti pri zadržaní podozrivej osoby. Bol by si radšej na strane zákona alebo proti? Či by si bol radšej na strane zákona? Radšej proti. A ako sa ti ľúbi táto akcia? Celkom pohode. Najviac tie psy. Chcel by si mať takého cvičeného psa? Keby mám povedať, tak asi toho amerického bulldoga. Najviac tie psy, ako skačú a ako sú vycvičenie. Je všetko, čo tu je. Deti sa dozvedeli aj to, že psa nesmieme nikdy byť. Aby bol náš štvornohý kamarát vycvičený, mal by cítiť rešpekt a lásku zároveň. Tak najdôležitejšie je ten vzťah toho psovoda so psom. Aby sa rešpektovali, aby bola láska k tomu psovi a potom ten pes to bere. Tak lepšie nestrávi to, ako že je to nejaká drezúra, ale že je to tou hrou a tým sa to ľahšie naučí. Pre zlé počasie museli organizátori zrušiť ukážky hasičov a lukostrelcov. Všetko deťom vynahradilo živé prekvapenie, z ktorého mal radosť aj náš televízny štáb. Je to vždycky veľmi pekne pripravená akcia a už sa stala takou tradíciou, na ktorú sa deti vždycky veľmi